Šéfy z nás berie na 2 mesiace do Chorvátska a ja vám chcem ukázať, čo všetko si beriem. Najskôr si ukážeme legíny, tak beriem si tieto zvonáče, potom si beriem push-upy, samozrejme biker shorts, ich nie je nikdy dosť, takže si beriem dvoje. A beriem si samozrejme naše 2 nové topiky z kolekcie Mesh, túto klasiku a túto našu novinku. A teraz na to najdôležitejšie, čo vás zaujíma, plavky. Vysoký pás, brazílsky strih, klasiky zase v brazílskom strihu, keďže je to dovolenka, tak aj jedný, že tak. Teraz topiky, tak beriem si tento klasický basic v rúžovej a pretože basicu nie je nikdy dosť, tak si ho beriem aj v tejto modrej. Nesmú chýbať ani celkáče a samozrejme, že si beriem našu novinku, tieto sametky. Problém samozrejme bude trošku to narvať do toho baglu, ale to dáme. Tak myslím si, že mám všetko. Počkej. A co je tady tohle? Toto? To je otvárak na pivo. No tak to sa mi teda moc nezdá dole. Ale prosím ťa, ty sa tomu tak rozumieš. Ti to babi v komentároch vysvetľuje, že to je proste dámska pomocka na otváranie radleru.